Takže čaute, som nový let's player, volám sa Dominik Ondruš. A toto bol len taký krátky úvod, no práve, super, práve sa nám rozpršalo. A práve som nabúral, alebo som mám tak. Takže som nový let's player, čo som práve povedal, a budem natáčať všelijaké hry, trebárs Minecraft. Budem vám tam ukazovať trebárs také nápady, kto ešte nevie dvojitú posteľ stavať, tak to vám tam ukážem. Potom stoličku takú kráľovskú vám ukážem. Všeličo vám ukážem, aj mapy vám možno budem ukázať, len tak v krátkosti. Lebo nemám dobre výkonný počítač, takže... Viete jak to je. A tu je nejaký hráč, môžeme si s ním zajazdiť. Práve hráme Need for Speed Underground. Je to fakt dobrá hra, ručím za ňu. Aj Most Wanted je dobrý. Tieto Need for Speedy ma najviac bavia. Ale na Most Wanted má trošku viac, lebo tam sú aj policajti. Tu nie sú policajti, ale sú tu zas... Moment, dobehnem ho. Takíto hráči, čo je predo mnou. A s nimi si môžete zajazdiť, len neviem ako ich vyzdať. Neviem či drgnúť, skúsim do ňo drgnúť, počkajte. Ježiš, idem ako pizza. Drg. Čo je to? Šípka hore? Ne. Takto. To je najlepšie. Čo by som vám ešte povedal? Počkaj, dám mapu. Kde som? Tu som, tak dám si taký okruh. Som nový let's player a budem natáčať trebárs Minecraft. Ja som idiot, ja to hovorím už tretíkrát asi. Prepačte, ja nemám čo povedať. Čo by som ešte povedal? Táto hra je fakt dobrá, ale je to môj druhý Need for Speed, čo hrám, a zatiaľ druhý najlepší. Lebo prvý je Most Wanted, lebo sú tam aj policajti a také. A tento ma tiež baví celkom. Potom si stiahnem aj iné Need for Speedy a budem vám aj tu niečo ukazovať, neviem čo, ale a tu je ďalší hráč a má neóny, to je svinia. Joj, no tak pre dnes to bude asi všetko. Takže ja sa s vami rozlúčim o chvíľku, len si to trošku zajazdím, ukážem vám, jak jazdím, len tak, aby ste videli. A potom vypnem video. Len poviem ahojte, alebo nič také. Nechcem povedať opakovať po zdochliakovi. Takže pripravte sa. Ježiš, to sa nevyviedlo. Tak čakajte. Chodorite. No. 3, 4, ahojte.